Pani tréner, vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí Fortuna Ligy medzi HS Trenčín a Spartakom Trnava. Poprosím aj skôr zhodnotenie zápasu trénera Trnavy, Michala Šťastného, nech sa páči. Ďakujem, dobrý večer. Myslím sa, ten zápas hodnotil veľmi dobre, lebo sme zostali na pôde Trenčína 3 dôležité boli pre nás, tým, že aj potom nás čakujú tie pohárové zápasy, ktoré boli tiež veľmi dôležité. Myslím si, že sme videli z našej strany bojovný zápas, disciplinovaný, zvládnutý po taktickej stránke a okrem nejakých závarov situácií a priamého kopu pred koncom si myslím, že sme v Trenčine pustili do nejakej vyloženej šance a odchádzame veľmi spokojne. Ďakujem a poprosím o zhodnotenie stretnutia pána asistenta trénera Trenčina Richarda Slezaka, nech sa páči. Samozrejme, nám sa to odnotí ťažšie. Bohužiaľ sme prehrali 1-0. Myslím si, že ten zápas bol z našej strany zaujímavý, čo sa týka futbalovosti. Snažili sme sa tú našu filozofiu nejak dostať na ihrisko, ale sa nám to podarilo po dlhšej dobe a to, že sme neboli v 16-ke dôrazní, to potvrdzujem aj trénerové slova, to bolo jediné manko a samozrejme zaspali sme pri jednej štandardnej situácii, kde super využil a dal na 1-1. Ďakujem, nech sa páči. Či na 1-0, pardon.